Dobrý deň, dámy a páni. Dnes si ukážeme dva Impossible seedy. Tak vrhnime sa na prvý, v akej výške sme sa spavnli, no a náš hlavný cieľ je ho poraziť, teda vyslobodiť sa. Teraz musíme ísť opatrne, lebo máme málo hápok. To je výška. A môžeme začať odznova. Ja som si myslel, že ma to spávne hore, ale dali sme to. Ďalší seed je tento, môžeme ísť na to, ale veď je to dedina, čo je na tom nebezpečné. Tak všetko. Takže najprv by som našiel niečo na skákanie, napríklad vodu alebo balík sena. Tak toto bude ťažké, veľmi ťažké. No, myslel som si, že to bude ťažšie, ale dali sme to. A dajte like a odber. Mne ako začiatočníkovi mi to veľmi pomôže. Ahoj.